Moje meno je Štefan, ako to hovorí James Bond, Štefan Čarkezi. Takže dnešnú hodinu a pol teda by sme mohli stráviť nad tým, zamyslieť sa nad tým, že čo všetko potrebujeme my na to, aby nám fungovala rodina a čo potrebujú tí všetci okolo nás, aby im fungovala rodina. A je to furt tá istá rodina, furt rozprávame o tej istej, a len je to uhol z každej strany a nielen z tej našej. To je teda téma. Sekundárna traumatizácia zameraná na traumy alebo prežívanie vás, ktorí pracujete s ľuďmi, ktorým pomáhate, ktorým sa snažíte nejakým spôsobom spríjemniť život, pretože na začiatku toho života to nemali až tak ľahké, ale vy ste im to zľahčili, lenže na druhej strane komplikujeme život tým pádom aj sebe. To je dnešná téma. Moje meno je ešte raz Štefan Čarkezi. Pozerám, že máme tu zo pár ľudí. Vidím tu aj známe postavy, ktoré poznám v tejto téme, takže vám prajem príjemný deň a prípadne môžeme rovno začať. Na začiatku, keď ste išli do tejto témy pracovať s ľuďmi, ktorí vlastne potrebujú pomoc, väčšinou si človek povie, že ja sa mám dobre a preto idem pomáhať niekomu inému. Samozrejme sú tam aj iné možno motivátory, ktoré vás vedú k tomu, že sa rozhodnete pomáhať. Môžete zachraňovať seba, môžete zachraňovať niečo, čo ste v živote nezachránili a teraz sa snažíte to nejakým spôsobom spraviť. Môže to byť rôzny motivátor, o ktorých asi není to dnešná téma, ale môžu to byť tie motivátory. To, čo je ale dôležité, je to, že počas toho, ako vy pomáhate niekomu, sa dostávate do situácie, kedy keď niekomu pomôžete, vystavujete seba, vlastné telo, vlastnú hlavu, vlastné emócie, prežívanie do situácie, kedy tým, že sa občas niečo nepodarí, môžete sa cítiť, že ste zlyhali, môžete sa cítiť previnilo, dokonca emočne vyčerpaní z toho, že ste práve niečo neurobili tak, ako by ste si predstavovali. To je najčastejší problém sekundárnej traumatizácie a teda aj toho, že pomáhate ľuďom, ktorým ste si rozhodli niekedy na začiatku toho príbehu, že im budete pomáhať. Stalo sa vám taký rýchla otázka, môžete, keď ste pripravení, môžete prípadne nejakou emotínkou alebo niečím reagovať. Je to na vás, alebo prípadne môžete aj rozprávať, ak by ste chceli, prihláste sa v pohode. Ja mám rád, keď je to interaktívne. Stalo sa vám, že keď ste už niekedy niekomu pomohli, že ste boli emočne vyčerpaní? Je to otázka na zamyslenie. Pozerám, že už to tu lieta. Už sa prsty zdvíhajú. Ďakujem za reakciu. Presne to je tá chvíľa, kedy nastáva to, že naše telo ako keby cíti tlak z toho, že sme niečo neurobili, ako sme mali, pretože sme niekomu chceli pomôcť. S tým súvisí strašne veľa rôznych problémov, ktoré vznikajú na strane jednej vášmu telu a na strane druhej vášmu okoliu. Preto sa bavíme o potrebách jednotlivca a celej rodine, ktoré sa okolo vás nachádza. Pretože dieťa, ktoré ste si zobrali, už má traumu. Už má niečo, čo vlastne mu spôsobil život tým, že v nejakej situácii sa to dieťa ocitlo a v nejakej situácii bolo. A vy vďaka tomu, že ste mali pocit, že tomuto dieťaťu chcete pomôcť, ste sa emociálne navliekli do jeho prežívania a zároveň ste sa namočili do prežívania vás s jeho emóciou, s jeho traumou. Trauma sa stala a už je. Ale vy ste si ju priniesli domov,
v podobe dieťaťa, alebo teda niekomu, komu pomáhate. A častokrát okolie, ktoré máte, súhlasí síce s vami na prvú, že áno, do toho ideme, kto by nechcel zachraňovať. Avšak postupne sa môže stať po nejakom čase, že zo záchranárstva sa môže stať záchranárstvo, ktoré je nasmerované smerom k sebe. Že sa chce niekto zachrániť z toho zachraňovania. Som zrozumiteľný? Cítite to tam? A prípadne reagujte zase nejakými prvkami, ktoré tam k dispozícii máte? Či už začínate cítiť, že tam niekde sa nachádzate? Občas to cítim pri mužoch, ktorí vlastne so ženou na začiatku toho vzťahu súcitili, chceli, aby tá žena pomáhala, ale čas išiel a prišlo jedno dieťa, druhé dieťa, tretie dieťa a naraz sa stalo to, že poznáte ten film, že Vratné láhve a tam ten svierak hovorí, že mne už si tu nelíbi. Ja už tu nechci byť. To je tá chvíľa, kedy vlastne váš muž hovorí, že bolo by dobre, keby sme sa zase pozreli na seba a viac sa venovali sebe. Avšak vy už ste v takej slučke, ktorá spôsobuje to, že častokrát nevidíte, že niektoré potreby, ktoré tie deti okolo vás alebo tí dospelí majú, častokrát sú prehliadané, dokonca musia byť ignorované. Ako príklad uvádzam, predstavte si ženu, ktorá zistí, že jej manžel ju podvádza, napriek tomu má takú situáciu, z ktorej sa musí rozhodnúť, čo s tým ďalej. Ak ja teraz budem riešiť tento problém, mám kam ísť? Ako bude vyzerať môj život, keď ja odídem z tejto rodiny, lebo môj muž ma podvádza? Častokrát sa tie ženy rozhodujú tak, že nevedia, čo s tým. A teda radšej to pomlčia, zamlčia to. Pozdravujem niektorých ľudí, ktorí sa ešte prihlásili alebo prišli práve. Tá žena má veľmi ťažkú situáciu, z ktorej sa veľmi ťažko vychádza. Občas musí potlačiť všetky svoje emócie, musí občas stiahnuť ako keby ten chvost a výsledok je ten, že žije vo vzťahu, v ktorom už nechce byť, pretože vie, že bola podvedená, avšak riešenie nie je žiadne. A jediné teda riešenie, riešenie je, ale ktoré nevyhovuje a je proti nej. Čiže výsledok, žije tam, kde sa jej už žiť nechce, žije s mužom, o ktorom vie, že už ho podviedol, avšak nie je iné riešenie. A do takejto podobnej situácie sa dostávate vy v čase, kedy si zoberete dieťa, 1, 2, 3, 4 a potom sa stane to, že už není cesta späť. Napriek tomu, že už ste unavení, môžete byť vyčerpaní, môžete byť nahnevaní, pretože manželka sa venuje viac dieťaťu ako vám. Je to veľmi podobné ako prvé dieťa v rodine, kedy žena prirodzene sa venuje dieťaťu a muž sa cíti odstrčený. To sa kľudne môže stať. Je to prirodzené. Určite viete, čo hovorím. Ak máte nejakú podobnú skúsenosť, kľudne tam hoďte nejakú emotionku alebo niečo. Nech vidím, že reagujete, že žijete, že tam ste. Pozerám. Čakám chvíľočku. Asi rozmýšľate nad tým všetkým. Potreba, ktorá není uspokojená, sa môže prejavovať rôznym spôsobom. Nahnevanosťou,
úzkosťou, depresívnou náladou, môže sa vám vracať stále nejaká situácia, ktorú si prehrávate a neviete ju spracovať, nemáte ju spracované. Alebo naopak, môžete začať byť rezistentní na prežívanie, čiže ako keby znížená empatia, znížené prežívanie, ako keby rezignovali ste na život, na vlastný a ešte možno aj na ten rodinný. Je to situácia, ktorú už poznáte? Priblížila sa vám tieto príklady, ktoré som dával? Všetky tieto prejavy sa môžu začať prejavovať neskôršie aj fyzicky, ako napríklad nespavosť. Máte? Bolesti hlavy. Robte si taký malý testík, vyhodnocujte si, čo všetko mám a nemám, čo všetko spadá do toho, kedy ja sa cítim byť unavený. Možno mám aj to, že sa mi nechce toľko jesť, alebo naopak môžem sa prejedať vďaka tomu, že niečo ako keby zažieram, niečo furt musím stráviť. A keďže to trávenie už sa rozbehlo a nemá tam nič, tak mu tam prihadzujeme. Stále mu prihadzujeme, pretože si myslí naše telo, keďže je stále zaplavené tekutinami, ktoré majú spracovávať potravu, pretože niečo ste nestrávili, tak si telo myslí, že má teda spracovávať. A tým pádom u vás vyvolá hlad a vy tlačíte do seba viac a viac. Je toto situácia, ktorú poznáte? Rozmýšľate nad tým, pozerám. V týchto situáciách sa niekedy hovorí, a to asi poznáte, už ste to miliónkrát počuli, vyhoretie. Je to taký ten, že naprvu, že vyhorím. Väčšinou ide o to, že ste natoľko preťažení a zaťažení tým prežívaním traumy iného človeka, emocionálne tak ste zaťažení, že vaše telo povie, že dosť, už radšej nie, zastavím, nechcem toto. A väčšinou sa to teda nejakým spôsobom to nazvali, že vyhorenie, ale to v podstate to isté, ako keby ste nechali dohorať oheň, do ktorého už ste nepriložili. Nepriložili ste žiadne drevo, žiadne vyhrievacie teleso, ktoré by ešte ten oheň udržalo. Čo sa tým myslí? Čo sa myslí tým drevom? Skúste rozmýšľať. Čo je to, čo by ste potrebovali, aby vám zase rozhorelo váš život? Aby vám naplnilo tú energiu? Čo by vám pomohlo? Nemám problém, ak budete diskutovať. Viete, niektorí z vás poznáte to, že som rád, keď sa diskutuje. Alebo ak čítam tu, že nové palivo a je to špatne slyšet. Tu mám napísané. Je to špatně slyšet? Mám zvýšit hlas? Keď zvýším hlas, teď už dobře. Teď už mně to přijde, že je to lepší. OK, takže musím držať hore hlas, hej? To hovoríte. Dobre? Vidím, že to tu... Nové palivo... No, pardon, ale já jsem to celou dobu skoro vůbec neslyšela. Ajajaj, takže máme nějaký problém. Takže tady běhám sem tam a zkouším, jak to vylepšit. OK, je to takto lepšie, keď budem mať zvýšený hlas? OK.
Ja slyším dobře, mi tu píše Pavlina. Pavlina má asi viac prečistené uši, či? Alebo má kanály lepšie, čo sa týka techniky. Alebo naopak, ja som bol príliš tichý, to kľudne môže byť, možno sa to nezdá, ale ja to tak necítim, ale vy ste to zacítili hneď na ušiach. Poďme do toho. OK, čiže to, čo som ja rozprával, je to, že naše potreby, ktoré my sme na začiatku toho, zhrniem to tak veľmi skrátená verzia, bavíme sa o potrebách jednotlivca a všetkých v rodine, ktorí okolo nás sú. Bavíme sa o tom, že z toho nadšenia, ktoré sme pri začiatku mali, a hovorili sme o tom, že chceme si zobrať nejaké dieťa, niekoho, komu chceme pomáhať. A to je jedno, či je to, že ste náhradní rodičia, alebo ste hasiči, alebo ste záchranári, alebo ste policajti. Proste stále niekomu pomáhame. A keď niekomu pomáhame, občas sa nám stane, že tí ostatní, vďaka tomu, že my pomáhame, môžu sa dostať do situácie, že sa o nás boja, že už nechcú moc, aby sme my tam niekde boli v nejakých situáciách, kde to môže byť nebezpečné. To hovorím o tých hasičoch. Ale ak sa vrátim k téme náhradného rodičovstva, občas sa môže aj stať to, že potreba vás byť dobrou matkou, byť dobrou náhradnou matkou, není kompatibilná byť s dobrým otcom. Pretože otec už nemusí mať takú strašnú snahu byť dobrým otcom, pretože napríklad už 6-krát bol a môže byť vyčerpaný z toho byť ďalším otcom. Už sa mu tam nechce byť v tej pozícii. Môže byť. To hovorím o krátkodobých, hej. Ak by som hovoril o dlhodobých, s potrebou pred 20 rokmi, kedy ste to začali robiť, alebo pred pár rokmi, s potrebou naplniť svoju predstavu, že my sa máme dobre a teda pomôžeme niekomu inému, prichádza ale aj zmena vývojová, fázová vo vašom živote. A keď som pred 5-10 rokmi bol ešte vitálny a mal chuť niekomu pomáhať, dneska už ju takú mať nemusím. Len skúste to niekomu povedať. Skúste povedať niekomu, že ja už nevládzem. Kto vás bude počúvať? Väčšinou to okolie vám povie, tak si nemal do toho ísť. Na čo to robíš? Veď ti bolo dobre. Ešte viac vám naložia, ešte viac vás ako keby utvrdia v tom, že vonku nemáte rozprávať s ľuďmi o veciach, ktoré vlastne oni im moc nerozumejú. Potom sa utiahnete do seba, utiahnete sa do nejakých skupín, kde vám všetci rozumejú, alebo teda väčšina rozumie, a teda váš život môže začať byť oklieštený a nemusíte sa v ňom cítiť dobre. Dokonca to môžu mať aj vaše deti. Vaše deti vďaka tomu, že ste ich naučili prežívať emócie iných, môžu byť v škole, v kolektíve brané ako zvláštne. Pretože môžu byť tak, prosím vás teraz dobrom, že tak šialení, ako ste vy. Pretože chcú pomáhať aj oni, chcú zachraňovať aj oni, ale ak tá druhá strana nie je pripravená na to, že mu niekto chce pomôcť, tak môže to vaše dieťa vyzerať rovnako čudne ako vy občas. Lebo ak sa stretnete s ľuďmi, tak poznáte to naprvu. Poznáte, že teraz dávam obľúbenú vetu okolia. Ja bych to nedelal. To je náročné, co děláte. Fakt, už máš 8 dítě? Jak to dáváš? Nejseš už stará? Hovorí vám to niečo? Dávam anketu. Púšťam anketu.
Je vám toto známe z okolia? Ty seš úžasná, je tiež zaujímavá vec, ale dáva nábeh na to, že sa očakáva, že budete úžasní aj zajtra, aj pozajtra. A keď zajtra, pozajtra nebudete úžasní, tak sa môže stať, že ten istý človek vás zrazu vidí v iných farbách. Môžete mať zlú náladu, ale to okolie vám to neodpustí. To všetko môže súvisieť s potrebou byť uznaný, ale zároveň môže to spôsobiť aj to, že naháňate uznanie natoľko, že vaše okolie, vaši blízky už nevládzu. Vy ešte stále beháte dlhé trate a vaši blízky už sú 2 kolečka za vami. Možno už aj postávajú, možno už ani nemajú obuté tretry, možno už ani nemajú oblečené dresy. Toto všetko sa môže stať pri potrebe byť dobrým záchranárom. Čakám na vaše podnety. To všetko je len začiatok toho, o čom dneska môžeme rozprávať. Ideálne, keď sa vám podarí napísať nejaké konkrétne situácie, ktoré ste zažili alebo ktoré prežívate. Pozerám, čítam to tu. Nechávam chvíľočku na také nejaké reakcie. Kľudne, neviem, do akej miery vy máte zapnuté reproduktory alebo teda mikrofóny a môžete reagovať. Môžete reagovať? I v čom môžeš reagovať? Můžu, když si zapnu mikrofon, tak můžu. OK. No, je to úžasný. To, co říkáš, tak je úplná pravda. Já tam strašně slyším nějakou ozvěnu. Zase ozvenu. Akože 2-krát to počuješ, alebo? Ano. Wow. No, tak... Jednou to poslouchá Iva, po druhý já. Aha. A to buďte rádi, že tam ste 2. Čo keby ste tam boli 3? To úplne bude popletené. Je to pre teba teda náročné to počúvať, čo teraz hovorím? Ne, tebe slyším dobře, ale když mluvím já, tak to slyším nějak ze všech stran. Tak to môže přežiju. byť tým, že niekto má zapnutý okrem mňa ešte mikrofón. Čiže on sa potom prekrýva. Čiže vidím tu, že asi ale všetci majú. Nejaký iPhone tu je a tiež je vypnutý, takže neviem, že by to bolo odo mňa takto, že by sa to prekrývalo. Neviem, ale môže byť, kľudne to môže byť. Ak by to, čiže preto radšej nerozprávaš, Iva? Ne, já u toho hodně přemýšlím, Štefane. Abych věděl, co ti mám říct, já ti to pak shrnu najednou. Okay, já jsem se právě vrátil z činností pro naše děti, víš? A to, co říkáš, je prostě úplně ze života přesně tak, jak jako to je. takhle to cítíme, jak to říkáš. Existujú nejaké príznaky, o ktorých si myslíte, že keď som ich rozprával, tak ste sa tam cítili? Napríklad nespavosť, bolesť hlavy, únava, rozmýšľam ešte môže byť zvýšený alebo znížený apetít, teda zajedanie, alebo naopak nekutenstvo. Môžete byť emocionálne rozladení alebo empaticky už ako keby zníženú empatiu máte, že už keď niečo sa deje, tak vy už ste taký, viete, ako by som to mohol, rozmýšľam, ako to prirovnať, čomu to prirovnať. Predstavte si patológa, ktorý je na svojej patológii a teraz príde tam nový kolega a nový kolega sa pozrie na veci, ktoré tam ten patológ robí a patológ okrem toho, že teda
pracuje na svojich klientoch, alebo teda ako to nazvať. A ten starý patológ si zoberie svačinku, kúsne si a pokračuje ďalej. A nič sa nedeje. Ale mladý patológ samozrejme to vidí úplne inak. A to je ten pohľad, hej, že niektoré veci, ktoré prežijete veľakrát, môžu byť tak otupelé, že vy už ich ani nevnímate ako niečo, čo je navyše, čo je mimo tú klasickú krivku prežívania. To všetko sa môže stať v čase, kedy sa vy cítite byť možno ja práve rozmýšľam, že vy to ani nemusíte cítiť. To proste len ide. Ani to neviete, že to tak je. Pretože myslím si, že ani ten patológ nevie, že práve si kúše do nejakej svojej svačinky a teda niečo sa deje. Počujete ma? Je ma počuť? OK, pokračujem teda ďalej. Čiže existujú nejaké takéto príznaky? Ak vás môžem poprosiť, kľudne napíšte do komentárov, že aké to sú, ktoré z nich zažívate, prežili ste, alebo možno, že to nebolo teraz. Možno aktuálne nemáte tieto príznaky, ale na druhej strane už ste to zažili. Už viete, čo to je. Väčšina z vás má svoje prijaté deti, ich má buď dlhodobo, alebo krátkodobo. Tam sa často stáva to, že s dieťaťom, ktorým ste dlho a prežívate jeho traumu každodenne, každý deň, tak každý deň sa vám môže zdať to, a skúste reagovať, či to tak nie je, že chcete prebrať na seba tú jeho bolesť, dokonca aj to jeho nejaké zranenie. Chcete prebrať čokoľvek, s čím on žije, len aby on sa mal lepšie. Deje sa vám to občas? Máte to tam? Okay. Totižto vnútorné prežívanie, ktoré máme, súvisí s tým, že sme ľudia. Súvisí s tým, že žijeme ako ľudia, ktorí žijú v skupinách. Na základe toho sa tvoria vzťahy a rôzna empatia k rôznym ľuďom a k rôznym situáciám. Vy ste však extrémne ako keby s veľkou dávkou emócie, ktorá súvisí s empatiou a teda s pomocou k inými. Častokrát ste záchranári vo situáciách, kde ostatní už by dávno cúvli. Ak by sme vyhodnocovali vaše záchranárske schopnosti v tom, že či ste schopní pracovať v nejakom záchranárskom tíme, častokrát by prišlo k tomu, že vám povedia, prepáčte, ale vy nemôžete pracovať ako záchranár. Predstavte si hasiča. Predstavte si seba ako hasiča. Boli by ste dobrý hasič? Alebo by ste boli ten hasič, kde by tí vaši kolegovia trpeli, pretože by mali popálené ruky, pretože by vás stále vyťahovali z tých domov. Pretože tam, kde už nikto by nešiel, vy by ste ešte stále išli. Ste záchranár s brzdou alebo bez brzdy? Povídám, Štefane, že poslední dobou čím dál tím víc pociťuju to, že okruh mých zájmů v mým věku se liší od toho, co bych chtěl a co dělám. Jestli mi rozumíš, jsem ve věku, kdy bych si chtěl užívat
přeženu to s chlapama do hospody na hokej, nějaký svý pocity, dělat do sebe něco dobře, ale jsem ovlivněný tím, že si to nemůžu dovolit vždycky, jak bych chtěl. Musím to dělit mezi ty děti, protože ty jsou tady priorita v naší rodině, to určitě víš. A na základě toho já musím omezovat svý potřeby. Jo, takhle to cítím teďka. I když zas na druhou stranu ty děti to vracejí jiným způsobem. Ale jsem ve věku, kdy bych se měl starat o něco jiného, než o to, co se starám. Nevadí mě, že se starám o ty děti. Ale mý vrstevníci nebo mý známitelé mají nějaký druh zájmu, úměrného k našemu věku. Bohužel už jsme o generaci někde jinde s těma dětma, takže to závisí, že si nemám s kým promluvit, o čem. Jo, protože těžko se budu s nějakým obyčejným normálním člověkem, který tohleto neprožívá, bavit o dětech, to nejde. A bavit se s ním o tom, co dělá on, že jezdí na kolo a že byl tamhle s manželkou a tadyhle s manželkou, se taky nemůžu zase já bavit, protože my to děláme všechno dohromady jako rodina. My cestujeme, my stavíme barák, my děláme spoustu jiných věcí, ale děláme to jako rodina. Ale jsem o 20 let starší, než bych měl být. Na to, co dělám. Ako sa to prejavuje? Prejavuje sa to na tele, alebo prejavuje sa to aj na občasnej nervozite z toho, že robíš niečo, čo vlastne by si nemal? Řekl bych, že moje nervozita se snad nezměnila, nicméně tělo si občas žádá jiný způsob, než který provádím. Jo, mám mít odpočinku, než bych si třeba já přál, ať už odpočinku psychického, jakože se odreaguju někde na něčem, jdu se podívat na pěkný film, nebo si divadlo, nebo cokoliv jiného, což nedělám. A všechno to směřuju vlastně pro tu rodinu. Jo, jsem úplně někde jinde, než mý vrstevníci prostě. Ne, nevadí mi to, zatím. Ale už začínám pociťovat takovou tu fyzickou věc, kdy to tělo si občas řekne, dej si 2 dny pauzu, ať máš sílu na to, co se děje. OK, ja tu pripojím to, čo ty hovoríš s tým, čo tu čítam. Snažím sa nájsť rovnováhu. Nečítam to celé, len som vybral jednu časť. Snažím sa nájsť rovnováhu. Jedna vec je, že sa snažíte, druhá vec, či sa vám darí nájsť ju. Lebo pri príliš dlhej dennodennej snahe hľadať rovnováhu sa mi môže kľudne stať to, že už ma to prestane baviť, pretože ja ju aj tak neviem nájsť, pretože môj vek v čase, kedy ja robím to, čo robím, teraz reagujem na tú situáciu vek versus dieťa, môže sa mi stať, že vyrovnávam, ale mi to dá toľko námahy, že ja vlastne za ten deň sa viac snažím vyrovnávať, ako vôbec reálne niečo urobiť. A to je veľmi vyčerpávajúce. Pretože jedna vec je, čo od teba očakáva okolie, a to čaká teda, že keď si zobral dieťa, tak aj budeš teda tým rodičom. Otázka znie, či ty, tvoja hlava a tvoje telo je v stave byť rodičom, alebo byť starým rodičom, teda dedek, babka. Jsou chvíle, není jich moc, ale už se objevují chvíle, kdybych byl radši starým rodičem. Rozumíš? Děti ano, o prázdninách na týden, na 14 dní, vemte si je, já jdu poslech. Už ty stavy se občas objevily. Není to často, ale už se na to jako myšlenkově narazil. Rozumiem. Hej, a
Ale je to prirodzené. Tak to má byť. Lebo to, čo robíš, je vlastne mimo prirodzenú časť tvojho tela, tvojho vývinového stavu. V čase, kedy máš toľko rokov, koľko máš, nemáš robiť to, čo robíš. To si mal robiť v čase, kedy si bol mladý. A teraz je presne tá tvoja chvíľa, kedy keď ti tam príde dieťa na návštevu, tak prirodzene mu máš dať teplé kakauko, koláček, pohľadkať ho, pohrať sa s ním a povedať, ja ti rozumiem, ja som toho tvojho otca, môjho syna vychovala. Ale poď, tam máš tatinka a zase ťa tu čakám o týždeň, možno o mesiac. Přesně tak. To je přesně ono, co se mně stalo, že už jsem to několikrát pocítil. Sám vůči sobě jako. Jo? Ale zatím se dá říct, že to zvládáme, ale už se tam objevují tyhle náznaky. Rozumiem. Dobre, tak poďme ešte viacej do tej hĺbky tej rovnováhy. Mne sa túto slovíčko páči. Ďakujem, Pavlina, za to slovo. Rovnováha rovná sa, že na jednej a druhej strane je približne rovnaký stav. Približne. Čo ale musíte všetko dať na jednu stranu, aby ste to vyvážili tou druhou? O čo všetko prichádzaš v rámci toho, že máš deti a s tým súvisí láska, prijatie, súvisí s tým každodenný život, ale na tej druhej strane to musíš vyvažovať. Čo to znamená vyvažovať? Čo znamená byť vyvážený? Mať rovnováhu. To tak nádherne vždy slova dávajú, ale čo to reálne je? Já si vzpomínám, když si mě jeden školitel nebo psycholog, nazveme to jak chcem, před 30 lety povídá, když chceš hodně pracovat, musíš se naučit hodně odpočívat. Bez toho to nedáš. Bez toho se z tebe stane buď to alkoholik, nebo tě klepne. Jo? Ale to je asi to, co ty máš na mysli, jo? Vyvážit. Když budu hodně pracovat, musím se naučit odpočívat. A ono to kolikrát není jednoduché se to naučit odpočívat. Dělat vlastně to, co říkáme pro sebe. Najít si čas i pro sebe. Ať je to Iva nebo já, to je jedno, jo? Ale prostě já to zkrátím. Chybí nám dědeček a babička. Aby jsme ty děti na víkend jednou za měsíc mohli dát stranou a udělat si to, chceme my dva spolu. Jinými slovy, na nás nezbývá tolik času pro sebe. A ono to väčšinou není nič také preborné. On presne tak, ako si to pomenoval. Viac času na seba. Tak to je, no. Dá se říct, že fungujeme normálně, ale ono, když ta rodina je furt pospolu a dělá všechno spolu, je to hezký, ale chvíli. Přijde chvíle, kdy si potřebuješ sám utřídit svoje myšlenky ve své hlavě, potřebuješ sám zregenerovat na to, abys měl sílu se věnovat partnerovi, abys měl sílu se věnovat těm dětem, tak musíš taky sám sebe dostat do nějaký pohody, klidu, jo? To je ta druhá stránka věcí, kdy já nemůžu dneska si sednout na motorku a jet se projet, kde bych se zrelaxoval, protože holky mají kroužky a musíme je odníst na kroužky a zpátky. Dávám to jako příklad, jo. Rozumiem. Takže napriek tomu nejakým spôsobom musíš fungovať a vytváraš teda, zase sa vrátim k tomu slovíčku rovnováhu. Ono není, asi by sme si rovnováha v zmysle úplnej čistej váhy asi nebude existovať, alebo možno, že sa môžeš o ňu snažiť. To je asi dôležité, že ešte sa snažíš.
ak by si sa už prestal snažiť, začína rezignácia a teda dostávaš sa do tej situácie, kedy jednoznačne môžeme povedať, že vďaka tomu, že pomáhaš iným, si sa dostal do sekundárnej traumatizácie. Vlastné prežívanie toho stavu a nedostatok prežívania vlastných potrieb, lebo pomáhaš ostatným, čiže ako keby naplňaš potreby tých iných, na prvú, samozrejme, že naplňaš aj svoje, ale nie všetky. A častokrát ideš na plný plyn v čase, kedy už ostatní by dávno vypli. To je ten hasič, ktorý tam ide do toho ohňa, napriek tomu, že už tam nemá čo robiť. Kolegovia sa popália, všetci sa popália, pretože ťa musia ťahať. To je tá situácia, ktorú možno aj na začiatku, keď si zoberete, že v nejakom čase vám kraj, alebo teda niekto, kto je nad vami, odborník, hovorí, zvážte, či si deti berete v takomto veku, pretože budete už len starší. Hej. Zvážte, či potrebujete toľko detí, pretože už máte dosť detí a nejde teraz o starobu. Ja dávam iný príklad, hej. Že 2 je málo. S rôznymi handicapmi, s rôznymi druhmi traumy, 2 je málo. Potrebujeme 3. Potom otázka znie, koho vlastne zachraňujeme v tej chvíli. Zachraňujeme deti, alebo zachraňujeme seba. A keď už zachraňujeme seba, nedostávame sa presne do tej situácie, kedy ten hasič už tam dávno nemá byť. A musia prísť ostatní kolegovia a zachraňovať. Je to tak, že mí vrstevníci mě říkají, že já jsem blázen. Já teďka stavíme nový dům. Stavím jenom já od základu. A oni říkají, že jsem to měl dělat ve 30, ne v 65. A mě zase na tyhle ty věci těší jedna věc, že i v tomhle věku, i když to bolí, tak to zvládám. Dobre, tomu rozumiem, že sa prirodzene prekonávaš, prirodzene každý deň by si mal spraviť niečo navyše, čomu rozumiem a je to dobré. Avšak asi je treba zvážiť sústo, ktoré si bereš a či teda nie je dobré k tomu prizvať pomocníka a byť iba tým supervízorom v tom celom. Urobte to takto by som to rád, posuňte to takto. Je to možnosť. Je to možnost a ta možnost je problém v mý hlavě. Nikdo to neudělá tak dobře jako já, takže si to musím udělat sám. Rozumím. A Iva mě to říká pořád, zadej to, nedři se tam sám. Za prvé, mě to baví, mám z toho radost, já si u toho, i když to je fyzicky náročný, tak si u toho psychicky odpočtu, protože mě to těší, co pod mýma rukama vzniká a bude to k užitku do budoucna. A zas výhledem pro děti. Pro sebe já to nepotřebuju. Jo? Dobre, tomu ja rozumiem, čo si povedal. Je to, dobre to znie, ale môžem sa o to trochu oprieť, čo si práve povedal. Ja to nepotrebujem, napriek tomu to robím. Mne to príde trochu, ako keby si bol medzi trním, lebo na konci toho trnia je vymýšľam si teraz, lopta, futbalová lopta, ktorú ty síce nepotrebuješ, ale teda jedeš za ňou, skočíš za ňou a síce si dopichaný,
síce si úplne máš kožu roztrhanú, krvácaš všade a vybereš tú loptu so slovami, ja som vám ju vybral, ale ja ju nepotrebujem. To je pre vás. Počul si sa tam? Štefane, já si při té práci vlastně honím svoje ego, nebo prostě dokazuju si, za prvé má to smysl, vím, proč to dělám, a za druhý mě to těší. To je ale pekné. Pretože tam vlastne, a čiže čo? Ideme k tomu, že ja to nepotrebujem pre seba ako celú tú budovu, ale potrebujem pre seba to, že čo? Som ešte na niečo dobrý? Alebo čo tam máš? Skús to pomenovať. Ešte za niečo stojím? Ja to dokážem? Kýváš, pozerám, že o 106 to znamená, že sa tráfame teraz. Častokrát... Teď jsem ti nerozuměl to poslední, co si říkal. Že či sme sa trafili do toho, čo sme pomenovali. Ano. Hej, čiže nepotrebuješ budovu, ale potrebuješ ten pocit, že to dokážeš. Ano. Že ještě nejsem do starého železa, že ještě za něco stojím, že po mně tak něco zůstane, že třeba budou na mě vzpomínat v dobrým nebo ve zlým, to už je jedno. Já potřebuji mít takový ten pocit, že tady nejsem nadarmo. To asi chceme takto, keby sme to zobrali úplne že do detailu, asi by sme všetci takto chceli zomrieť. Že sme tu neboli nadarmo. Že sme tu pre niečo boli, niečo sme zanechali, niečo sme urobili. A keď už že ideme do tej takejto surovej podoby tej potreby, a na konci dňa, keď budeš mať hotovo, predstav si pomník, na ktorom máš niečo napísané. Čo tam je napísané? To nemůžu říct. Co mě napadlo, nemůžu říct. To by bylo moc drsný. Pro práci žil, nebo pro rodinu žil a pro rodinu umřel. S čím to zachází? Tak ti schází. Ano, to si všechno člověk uvědomuje, ale říkám, mě to těší a já přitom vlastně i relaxuju, dělám to vlastně pro svoje duševní zdraví. No rozumiem. A to už je niečo, čo je úplne super. Psychohygiena je jedna zo základných zložiek práve pri tej práci, ktorú máte. Aj tento seminár je v podstate zameraný na to, aby ste sa tak sebareflexne pozreli na to, že teda, keď ja už teda zachraňujem, kde tam mám tú záchranárskú zložku, ja seba zachránim. A vyzerá to, že ty utekáš na chatu, staviaš ju a zachraňuješ sám seba. Dá sa to tak pomenovať? Přesně tak. Je teda v konečnom dôsledku, keby si naplnil ten úplné, že znenie seminára potreby jednotlivca v rodine. Tvoja potreba ešte niečo vybudovať a byť teda ešte užitočný, naplňa sa tou chatou? Ano. Ak by si mal o 5 rokov postaviť novú, ideš do toho znovu? Ano. Říkám, že jsem prostě přežitek už, jo. Já už bych měl dělat úplně jiné věci, cestovat, třeba jenom se věnovat ty rodině, ale já tím strašně relaxuju pro sebe. To jako moje pocity asi nejsou až tak důležitý, ale pro mě ano. Já se musím cítit dobře. A když se cítím dobře, tak se dá říct, že věk je opravdu jenom číslo. Akorát, že tady v té rodině v tom případě každý má trošku jiný potřeby. No veď práve. Veď práve. Tam to trochu drhne. No, veď ty si to pomenoval, že teda pre teba je dôležité postaviť chatu, pretože tam sa cítiš dobre.
k tomu prichádza samozrejme prirodzená otázka. Staviate ju spolu so svojou ženou? Ne, nestavíme. Stavím ji já pro svoji ženu. Ak by som mohol použiť voľné slova tvojej ženy, zneli by asi takto? Teraz to preháňam, vymýšľam si. Ja sa ti na tú chatu môžem... Raz, dva, tři. Sú pravdivé tie slova? Naprosto. Čo teda ona potrebuje? Nie. A já potřebuji chatu. S chatou či bez chaty? No. Co k tomu dodat? OK, rozumiem. Až teraz mám taký pocit v hrdle, že v týmto smerom už by som nerad pokračoval, pretože už to zaváňa takouto verejnou terapiou, čo by som to... Áno. Aby sme sa pustili týmto smerom. Avšak na druhej strane... Můžu k tomu mít jenom jako takový dotaz, když se teda bavíme o nějakých potřebách a tak, jakou podporu by teda měli mít ti samotní pěstouni, aby dokázali být teda i těm dětem tou oporou a možná i vlastně teda svým partnerům nějak vlastně jako fungovat. Co by tam jako mělo být, jaká ta opora by měla být? No, záleží o akom type opory sa bavíme. Ak sa bavíme o inštitúciách, ako vysoký stupeň empatie, určite. Viem si predstaviť, že Klíčak, ktorý pracuje v nejakej organizácii pre náhradného rodiča, a teda robí mu Klíčaka v nejakej doprovodke, bude vo vysokej miere empatický k tomu, čo potrebuje rodič, v tomto prípade náhradný rodič, k tomu, aby dobre vychovával svoje dieťa. Ak sa toto podarí a Klíčak sa stane naozaj od slova klíč, kľúčový pracovník v situáciách, ktoré rodič potrebuje, v čase, kedy nadmerne pomáha, preháňa to, je aktívny natoľko, že ubližuje sebe a vlastnému telu, ubližuje sebe a svojmu okoliu. Napríklad tým, že teraz to preženiem, že stavia chatu bez toho, že by teda zapojil do toho tých ostatných. Prepáč, že som ťa takto použil teraz, ale pre túto chvíľku je to ako ten symbol toho. Ženiem sa za niečom a niekto mi nepovie, že haló, zastav sa. Mne sa vždy sa mi tak nejako páčilo to prirovnanie, že tu a teraz žij pre túto chvíľku, nemyslí na to, čo bude o neviem koľko, pretože tam nemusíš byť. Zároveň my ťaháme tie prežitky tých detí a snažíme sa mi ich uzdraviť, čiže v nejakej ďalšej nepohode z minulosti sme. Samozrejme sa na to nabalí aj nepohoda naša, buď z minulosti, alebo z prítomnosti. Ale možno to lietadlo, kde vstúpite, sadnete si a predtým ako vzlietnete, tá letuška vám ukáže, kde máte východy, kde máte všetko, čo potrebujete a zároveň vám ale aj ukáže, že v prípade potreby tam máte kyslíkovú masku. A tam je taký nápis, že v prípade núdze nasaďte masku najprv v sebe, alebo teda dospelý si nasadza masku ako prvý. Naprvú to znie, že prečo nezachránime dieťa? Ale dôvod je úplne pragmatický a jednoduchý. Pretože ak nebudeme dýchať my, už nebudeme mať koho zachraňovať.
A dieťa tam môže ostať samé. Vďaka tomu, že my sme vlastne nezachránili najprv seba. A to vidím ako také memento tohto nášho stretnutia, že častokrát zachraňujeme všetkých ostatných a nevidíme tam seba ako človeka, ktorý má byť zachránený. A keď už aj sa zachraňujeme, tak to robíme na úkor seba, vlastnej osoby, vlastného času, vlastnej energie, vlastných emócií. Moja teda odpoveď znie, ak všetci okolo pochopia, že ľudia, ktorí robia túto robotu, sú v podstate veľmi podobní deťom, ktoré si berú, a teda potrebujú častokrát rovnaký prístup. A teda, že klíčak by mal byť empatický a zároveň ale pomáhať vidieť sebareflexiou alebo rôznymi situáciami, ktoré ukáže ten klíčak alebo nejaký odborník tej rodine, môže sa stať, že minimalizuje riziko toho, že sa to bude opakovať. Ale to neznamená, že zase sa nenájde nová vec. Čiže podpora tak, aby klient, alebo v tomto prípade rodič, bol dostatočne odolný voči sebe. Hlavne voči sebe. Pretože ľudia, ktorí idú do tejto práce, sú častokrát takým ostrovom v tom našom svete, ktorý je taký, aký je, ktorý vlastne je viac zameraný na to, že si kúpite nový telefón, vymeníte veci alebo čokoľvek ostatné, je taký viac potrebný. A títo ľudia, ktorí si vlastne berú deti, tak je veľmi dôležité, aby sme ich chránili a pomohli im v tom, aby robili to, čo robia, ale neubližovali sebe a ostatným okolo seba. Možno ako príklad jedného starého pána sa pýtali, to je taký príbeh, a ten príbeh asi je taký, ktorý hovorí, že ten vystihuje vlastne celú tú podstatu toho, kto sú tí ľudia a ako im môžeme pomáhať. Jedného starého pána sa pýtajú, jak je možné, že vy ste sa tak dlho s manželkou, ste spolu, už ste spolu 50 rokov, ako sa to stalo, ako je to možné? A pán sa zamyslí a hovorí, my sme sa brali v dobe, kedy sa veci nevyhadzovali. Možno viac komunikácie medzi jednotlivými rodičmi, možno aj viac prezentovať vlastné potreby samozrejme bez nejakej nervozity alebo neviem čo. Ale viete, keď už nemáte naplnenú potrebu, nie som si istý, že sme schopní povedať niekomu, že prosím ťa, naplň mi svoju potrebu a nebyť pritom trochu nervózny, tenzný, pretože práve preto to hovoríme, že sa nám v tej chvíli nedostalo toho, aby sme tú potrebu mali naplnenú. Viac sebeohľadnejší voči sebe, možno voči okoliu. Neviem. Tá otázka je tak široká a odpoveď ešte širšia. Mě ještě k tomu teda napadá, vlastně přirovnám to zase k té chatě, jestli vlastně i ta chata není nějaká potřeba jako seberealizace a tím, že já se vlastně seberealizuju, tak si vlastně dopřávám tu potřebu a pak jsem schopen jako pomáhat jinde. Třeba tam je ta rovnováha trošku. No, práve
práve mne sa zdá, že určite tam je kus sebarozvoja, sebarealizácie, to určite. Ale ak by sme spravili tú reflexiu na celý tú situáciu a prestali fokusovať iba na tú chatu a zvyhli sa z toho viacej von a videli tam aj to, kde tá jeho žena žije a že on teda je 20 kilometrov alebo kdekoľvek stavia tú chatu, tak by sa nám mohlo stať, že tá váha sa stane zrazu príliš nevyrovnaná. Lebo ak by sme teda váhu brali, že jeden a druhý rodič v tej chvíli, tak sa môže stať, že nemusí byť v rovnováhe a ani sa nepribližuje k rovnováhe. Pretože tým, že ja si naplňam sebarealizáciu niekde na chate, možno, že utekám od toho, kde sa cítim nenaplnený, kde sa cítim byť práve to, čo aj popísal, že vlastne cíti sa tam byť ako keby v nekomforte v tom, smerom k veku, smerom k povinnostiam, smerom tomu, že sa stal z neho rodič v dobe, kedy už rodič nemá byť. A je prirodzené a je to ako keby jeden z nástrojov, že tam, kde väčšinou pokulhávate, či už v práci, alebo či už pri výchove, väčšinou je to preto, že tam sa cítite neisto a nedobre, nekomfortne. A preto, ak sa pozriete na tú najlepšiu zložku, ktorú by ste tam mali, napríklad budovanie chaty, tak tam zistíte, že tá zložka budovanie chaty má o mnoho väčší časový fond, má o mnoho väčší ako ten zámer byť tam, budovať, venovať tomu energiu, možno aj ten priestor, ktorý nevenujem ale tam, kde ho ostatní potrebujú. Mm-hmm. Ono to je na obě strany. Já se to snažím kompenzovat tím, že každý večer se vracím domů. Já vím, že celý den jsem pryč, že ten večer je málo, ale až to dostavím, tak tam zase můžeme být všichni pohromadě. A můžeme se zabývat bohulibýma činnostma dál, jo? Užívat si to vlastně pro ten svůj život. Ty děti ale už nebudou doma. To už nás nebudou potřebovat. Ona neví, co mluví, já to stihnu do příštího roku. OK. Klasický prípad, presne, že ani nechcem do toho radšej ísť tam. Ne. Rozumiem vám, úplne vám rozumiem jednému aj druhému a je to prirodzený stav toho, kedy niečo sme predimenzovali, niečo není vyvážené, není to v rovnováhe. Potreba teba na chate a svojich potrieb je úplne skvelá. Na druhej strane máme tu ženu, ktorá má úplne iné potreby a tam je ten súlad. Že či sme v súlade v tom, že toto je potreba jednotlivca, čiže máme dvoch, nehovoriac o tom, že tam máte deti a potom je tam, že taká tá, že globálna potreba celej rodiny. Čo rodina vlastne potrebuje. Prečo ste raz, niekedy dávno, išli k sebe a povedali si, že budeme spolu žiť. Čo bolo cieľom toho spolužitia? Štefane, špatná otázka. Nemusíš odpovedať. Já vím. Já bych ti to klidně řekl, jo. Co si o tom myslím. Okay, tomu rozumiem. Možno, že len na zamyslenie. Čo bolo teda cieľom, keď ste sa na začiatku života spoločného rozhodli, ešte ste si to aj tam slúbili pred tým niekým, že teda v dobrom aj zlom a že budete spolu žiť. Cieľom toho spolužitia jedna věc je niečo. Jedna věc byla nějaká vizuální představa a ta se absolutně neshodovala s realitou, což v tu chvíli člověk neví.
pak do toho vlezou takový ty pocity zamilovanosti a svět je úplně jiný, realita je taky úplně někde jinde. No a teď to skloubit dohromady, no tak nějak klikujeme už asi 43 let. Zase jsem strašně rád za to, že prostě přišly chvíle, kdy to nebylo jednoduchý, přesto jsme spolu zůstali a snažili jsme se ty problémy řešit. Ne od nich utíkat. Proto jsme tady dneska. No veď práve to, brali ste sa v čase, kedy sa veci ešte opravovali. To je úplne skvelá vec. Bohužiaľ dnes už to tak až neplatí. Ale ja nechcem teraz ísť do týchto vecí. Povedal si tam jednu dôležitú vec, čo sa mne tak, ako keby tam mi tak pinkla, a bolo to, že predstava a realita neboli v súlade. A to je ale aj teraz. Predstava, keď sme si zobrali ďalšie dieťa, bola úplne iná ako realita, ktorá je teraz a prichádza zmenou práve tých potrieb. V čase, kedy ste si brali dieťa, ste mali úplne inak nastavené tie potreby a je to prirodzené. Ano, je to prirodzené a není tam nič zlého. Ale kdyby člověk... Hovor. Promiň. Ty hovor. Kdyby člověk neměl představy nebo nějaký cíle, tak by nemohl ani nic realizovat. To by žil ze dne na den a to je blbost. Áno, to patrí k tej výbave toho, ak nebudeš mať predstavy, nebudeš mať sny, budeš stáť. S tým súhlasím a nemám proti tomu nič. Len náraz na tú realitu môže byť tak veľmi silný, že ťa to môže ako keby vyradiť z tej hry. Môže byť príliš silný. A to je to, čo sa môže stať. Ak jednotlivé potreby daných ľudí v rodine nie sú strážené a nie sú ako keby naplňané, tak sa mi môže stať až dokonca to, že znovu sa vrátim tým vratným láhvim. Mne sa tu už nelíbi. A môže sa stať, že keďže tam nie sú naplnené potreby v tej rodine, môže sa stať, že sa odtiaľ vzdialíš a hľadáš, kde všade si môžeš naplniť tú svoju potrebu. Pretože, vieš, akože, či už ideš do toho maslového rebríčka maslového, alebo ideš do čohokoľvek, tak základom toho celého je naplniť tú svoju vlastnú predstavu o tom, ako budem žiť. A tá sa zmiešala s inými predstavami a inou realitou a to už je ten nesúlad. To už je to nebezpečie, ktoré tam môže byť pri tom všetkom. Preto je tá, ako keby, preto aj túto tému som vyťahol, pretože sa stále opakuje. Stále sa opakuje to, že málo sa staráme o seba, málo sa staráme o vlastné okolie. Ale naplňame akékoľvek potreby tých ľudí, ktorí okolo nás sú a chcú od nás niečo. Ano. To máte o to horšie. Hej. Já jsem to kdysi pomenoval systémem žijeme životy druhých. Částečně, jo, jako nejdřív to byli stárnoucí rodiče, takže byla povinnost se o ně postarat. Do toho tyhle děti, protože zas víš, jak to u nás bylo se synem, zaplať pámu, teď se to zlepšilo trošku. Takže... Myslíte, že to je třeba i o nějakých hranicích, jak si člověk nastaví? Vždycky to je o hranicích. Ale jde o to, aby se ty hranice extrémně nepřekračovaly.
Jo, jsou určitý hranice, po který to je ještě jako snesitelný, a pak jsou hranice, za které už se vlastně nemůže jít, pokud člověk chce, aby třeba ten vztah nebo to prostředí zůstalo takový snesitelný pro tu rodinu. No, ako samotná téma hranice je nová téma úplne na ďalšiu hodinu a pol, ale keď by to malo taká rýchla odpoveď byť, problém, alebo teda nebezpečie nastavovania hraníc súvisí s tým, že častokrát nemáme vlastné hranice nastavené, ale chceme nastavovať rodinné hranice. A kde vlastne sú už minimálne dvoje hranice a k tomu nejaké hranice detí, nejaké hranice starých rodičov a zrazu sa nám to tam začne môcť ohraničovať a dostávame sa do situácie, kedy posúvame tie hranice, len my máme na Slovensku taký výraz, neviem, či ho vy máte v Čechách podobný, asi áno, len aby dobre bolo. A začíname ustupovať z tých hraníc, pretože tento potrebuje to, tento zase to, tento zase to. A keďže sa s ním nechceme dostať do konfliktu, nechceme sa dostať do rôznych situácií, ktoré by mohli byť vyostrené, ustupujeme, len aby dobre bolo, aby sme to nejako neprehnali, len aby dobre bolo smerom k inštitúciám, len aby dobre bolo smerom k manželstvu. Štefane, ale ve chvíli, kdy v jedním domácnosti žije víc jak jeden člověk, tak musí docházet k kompromisu. Ináč to nefunguje. Ak rozprávame o kompromise, tak je to úplne niečo iné a teda nie som si istý, či dokážeme v rodine mať až taký 100% kompromis a či práve tam neprevláda tá formulka len aby dobre bolo. Ten ústupok do pozície, že a teraz to nechám na pokoji, nebudem do toho a však nemyslela to zle, avšak mne to nevadí, keď to tak je. A vlastne častokrát ideme cez samého seba. Dokonca ideme cez iných, pretože tí nám ustúpia. A keď si to nevšimneme a zabudneme na to, že existujú hranice aj tých iných, tak sa nám môže stať, že všetci žijeme tak nejako v tom, že áno, my sme dobrá rodina. My dokonca, ja si pamätám, že prišiel za mnou jeden chalan, ktorý tvrdil, že je nedostatočný. A teraz, keď sme to tak rozoberali spolu, že čo to znamená byť nedostatočný, tak zastavili sme sa na tom, že má z chémie 3. Ale keďže ich rodina je dostatočná, sú šikovní všetci sú skvelí, tak on sa cítil s 3 z chémie nedostatočný. Len aby naplňal teda tú literu, my sme tá dobrá, úžasná, schopná rodina. Všetci sme dostatoční. A on sa cítil pri 3 nedostatočný. No, tak my to máme doma v tomu něco jednodušší, že jsme jenom 2. A vždycky, když je nějaký, nechci říct problém nebo konflikt, ale když je nějaká neshoda, tak se snažím přemýšlet o tom, co si ten druhý myslí. A jak se asi cítí. Otázka druhá, do jaké míry se mě to zpětně povede naplnit. To je zase jiná kapitola. Ospravedlňujem sa, len syn mi tu nabehol, lebo tu má pitie, tak rozhodol, že si ho zobere v tejto chvíli. OK. No, tam niekde začína a končí asi ako keby tá základná otázka, že cítim sa byť potrebný, staviam chatu.
Cítim sa byť užitočný. Pre koho ale som užitočný? Pre seba? Ale v momente, ak ste si povedali, že žijete spolu, to je to, kde sa vraciam na ten začiatok, a že budete spolu žiť v dobrom aj zlom, tak úspešnosť sa môže merať aj tak, že sa vyvažuje to, že potreby v tej rodine sú vyvážené a naplňané dostatočne. Nie vždy, to ani nejde, ale sú dostatočne naplňané pre každého toho jednotlivca v tej rodine. V momente, ak potreby jednej osoby prevládnu nad potrebami iných osôb, sa tam stáva to nevyrovnanie, to je tá váha, ktorá vlastne sa niekde prevažuje. Prichádza k nesúladu. Čítam tu, že snažím sa mať vnútorný klid a držím sa rituálov. Píše tu jedna z vás, čo považujem za jeden z možných nástrojov, ak by sme sa vrátili k tomu, že čo teda robiť, aby som sa vrátil k tým potrebám. Občas sa naháňame za vlastnými potrebami, za potrebami iných. A keď sa na to pozrieme z toho celkového hľadiska, tak možno, že zistíme, že sa naháňame za stále potrebami kohokoľvek iného, len tam nevidíme vlastné ja. A to vlastné ja sa spája aj s potrebou pomôcť reálne, prirodzene, neprehnane, s určitou dávkou empatie, rozumu, aj všetkým, ktorým sme sa pomohli rozhodli pomáhať. Lebo ak sa pritom zničíš, otázka znie, komu si v tej chvíli vlastne pomohol. Ak sa pritom rozvediete, tak komu ste vlastne pomohli? Pretože na začiatku začali brať deti kvôli tomu, že vám bolo dobre. Potreba niekomu pomôcť vznikla na základe toho, že buď teda som sa mal dobre, alebo naopak, mohol som sa mať aj zle. Hej? Potreboval som naplniť, niečo kompenzovať, niečo zasítiť, čo som nemal zasítené. Áno. A možno sa za tým ženiem toľko, že som prestal vnímať, že není ani jasné, komu vlastne pomáha. Já se to snažím rozdělovat. Pro sebe i pro Ivu. Jednou to je podle Ivy, jednou to je podle mě. Někdy to je podle nikoho. Rozumiem. A vidím tam trochu nesúhlasu na strane Ivy, ale nechcem do toho... To je zcela normální. Hej. No a to je práve tá potreba. Otázka znie, že či je jasne pomenovaná potreba, lebo občas viete, že občas prejavujeme naše naplňanie potreb úplne čudne. Kričíme, plačeme, nadávame, prosíme, preháňame, všetko z každej strany preženieme a tá druhá strana nám vôbec nemusí rozumieť, že my hovoríme práve o tomto. Práve toto je pre nás dôležité a ty to nevidíš, necítiš, vyčítam a neviem čo všetko. A ja sa v tom cítim sama, opustená a v konečnom dôsledku môžeme sedieť na tom istom gauči doma, ale každý sme tam sám. Pretože potreby, ktoré sme potrebovali, sa v určitom čase nenaplnili.
a prichádza k situácii, kedy prichádza reakcia na to, že sa nám nenaplnili. To sa stalo aj našim deťom, preto ste si ich zobrali. Je to zrozumiteľné? Máme posledních 5 minut plus. No, jenom čas se nám teda pomalu blíží ke konci. A já bych teda ještě měla poslední takovou jako, nevím jestli otázku, ale kdybyste měl teda shrnout jedno důležité poselství, které by si měli posluchači vlastně odnést z našeho webináře, jedna třeba takové pravidlo, čím se řídit, nebo třeba nějaký rituál. Rituál si môže vytvoriť každý sám. Možno tým, že ráno si poviem, v čom môžem byť dnes užitočný pre seba, čo môžem byť užitočný pre moje okolie. To znamená, že si vymenujem jednotlivých ľudí, ktorých mám okolo seba a záleží mi na nich. V čom môžem byť užitočný a v čom dneska môžem byť konkrétny v tej užitočnosti pre naplnenie potreby svojej, ale aj potreby tých, o ktorých sa bavíme. A večer môžem spraviť to isté. Podarilo sa mi naplniť to, čo som si ráno povedal. Bol som užitočný, bol som pre toho človeka práve vtedy tam, kde som mal byť. Je to taká spätná reflexia toho, že na jednej strane ráno si môžem povedať, že čo chcem urobiť a večer si to môžem ako keby skontrolovať, či sa mi to podarilo naplniť. A zároveň tam možno, že prichádza k tomu, že aha, zabudol som ešte na Ivu, lebo Iva potrebuje toto. Zabudol som na Krištofa, lebo Krištof ešte toto. Dneska som to chcel spraviť, nepodarilo sa mi to. Večer som zistil, že sa mi to nepodarilo a preto mám tú výzvu na zajtra, že zajtra môžem zase ísť do toho a snažíš sa dať toho Krištofa na prvé miesto, napríklad. Je to jednoduchá vec, ale občas veľmi užitočná práve v tom, že si skontrolujem môj plán, ktorý som mal na ten deň a večer si ho ako keby odfajknem, že aha, toto sa mi podarilo. Dneska som bol užitočný pre tohto, bol som užitočný aj pre seba a teda mám z toho dobrý počet. Cítim vďačnosť za to, že som mohol pomôcť, ale aj to, že som dostal pomoc. Lebo ak ja teda sa budem môcť rozdávať a nikto mi nedá, tak samozrejme, že zase tá potreba bude nenaplnená a stane sa so mňa možno morous. Já vám moc děkuju. Koukám, jestli jsou ještě nějaké dotazy v chatu. Asi ne, koukám. Vyzerá to, že nie. Pozerám to, prechádzam to a asi by sme to mohli uzavrieť. Tým, že ja samozrejme zase, ako vždy, ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili. Ďakujem aj práve tej chvíli, že dúfam, že boli naplnené vaše potreby v tom, o čom sme sa tu rozprávali. Moja potreba byť tu a povedať to, čo som povedať chcel, sa z nejakej časti naplnila. Dúfam, že máte dobrý pocit z toho, rovnako ako dokoľvek iný, ako ja.
Já bych ti chtěl, Štefánku, taky hodně poděkovat, protože tohle jsou věci, které ze mě dneska vypadly, s kterými asi normálně se svým okolím povídat nemůžu, protože mě nikdo nerozumí. Ty aspoň jo. Děkuji. Děkujeme. To sa mi páči, že sa ti to podarilo. Taky. Ať se ti daří, hlavně zdravíčko a snad se ještě někdy uvidíme. Verím, že áno. Prajem vám príjemný deň všetkým a všetko dobré. Nápodobně. Děkujeme moc. Hezký večer, Opakuj nashledanou. se a naschle. Naschle. Čau.